V uplynulých týždňoch sa v Holíči uskutočnilo čistenie časti verejnej kanalizácie. Na základe predošlých udalostí, keď prívalové dažde naniesli veľké množstvo nečistôt do potrubí a šácht, bolo na podnet mesta vykonané prečistenie hlavného kanalizačného zberača na úseku pri ulici Márie Terézie. Vzhľadom tomu, že táto lokalita je dosť nízko položená, sú tu malé spády a pri dažďoch sa to prejaví, že ten hlavný zberač je už zanesený. Tieto profile koncové sa nečistia každý rok, takéto bežné ulice podľa potreby tamto zhruba tak vychádza raz do roka, ale tento hlavný zberač to podľa potreby, no. Tak teraz sa nám to nazbralo, že to proste vyšlo, že tento rok sa to musí spraviť kompletne. Očista bola zrealizovaná špeciálnym strojným zariadením, ktoré zbavilo potrubie od nánosov piesku, blata a ďalšieho odpadu, a to aj takého, ktorý sem nepatrí. Sú tam veci, čo tam naháďajú ľudia, ktoré tam nemajú byt. Jednak z domácnosti, tuky robia veľkú neplechu, to vy tak až neuveriteľne zacpať potrubí. A ďalší to je taký, bych povedal, vandalizmus. Deti tam naháďajú palice, v podstate niekto niekde betónuje, vyleje polovičku táček betónu do systému. Problémové sú predovšetkým toaletné zariadenia. Občanom v tejto súvislosti pripomíname, že do toaliet nepatria vlhčené či papierové obrúsky, hygienické vložky ani detské plienky. Nedokážu sa rozpustiť tak ako toaletný papier po absorbovaní vodou. Naopak majú tendenciu ukladať sa v záhyboch či spojoch potrubia a vytvárať tak vysoko odolnú masu. Následkom toho sa zníži prietok, potrubie sa zanesie a spolu s ďalšími predmetmi, ktoré aj vďaka nedisciplinovaným občanom častokrát končia v kanalizácii, postupne spôsobí upchatie potrubia. V havarijných situáciách je potom nutné prečistenie kanalizácie mimo plánu. Presný interval není daný, žiadnu normu, je to vyjadrené len termínem podľa potreby. Takže to záleží na lokalite, poviem na, jak sú zákazníci disciplinovaní, a niekedy lokalita to, povedám, vyžaduje raz za rok, niekedy sa to nazbíra za nejaký čas. V súvislosti s údržbou kanalizácie mesto Holíč požiadalo spoločnosť BVS ako vlastníka sietí aj o preverenie technického stavu vodovodu a kanalizácie na ulici Šifelova v celej dĺžke. Monitoring aktuálneho stavu uskutočnila BVS aj v kanalizačnom zberači na Športovej ulici, v časti od ulice Sibírska po ulicu pri štadióne. Podobne ako na ulici Márie Terézie, aj v tejto lokalite bola vykonaná mimoriadna deratizácia.